Futbalisti VSS Košice v prvom kole nadstavovej časti uhrali bez dvoch vylúčených hráčov bezgólovú remízu na ihrisku FK Pohronie. Líder druhej ligy by v nedeľu proti Nitre už chcel bodovať naplno. 9. Nitra minulý víkend remizovala s Lokomotívou Košice a tak stratené body na domácom trávniku by rada získala v Čermeli späť. Favoritom zápasu, ktorý sa začína v nedeľu o 16. hodine, sú ale zverenci Jozefa Majoroša. Budeme určite chcieť čo najskôr dať gól, aby potom už nebola nejaká dráma do konca a do polčasu si vytvoriť nejaký náskok, ale tak samozrejme dôležité budú na konci tej body po zápase, ale si myslím, že dôležité na začiatku dať gól a potom si to udržať. Do konca ligy zostáva ešte 11 zápasov. Hráči VSS majú pred druhou Skalicou 12-bodový náskok. Vnímame to, že máme 12 bodov náskok, ale nejak to dávame bokom a snažíme sa ísť od zápasu k zápasu, vyhrávať, lebo hoci čo sa môže stať, ako minulý rok, že nastali nejaké komplikácie odčítanie bodov, takže radšej ideme naplno každý zápas, chceme vytvoriť si čo najväčší náskok a uvidíme, ako to na konci dopadne. 29-ročný obranca ešte v marci v zápase 19. kola základnej časti proti Haniske zvýšil na 2-0. Na tom by nebolo nič zvláštne, keby to nebol Mikyho prvý gol v seniorskom drese košického mužstva po neuveriteľných 11 rokoch. Chlapci sa mi smiali, lebo po 11 rokoch som dal prvý gol, takže sami tomu nechápali, že som neprihrával, ale som strieľal a že nakoniec z toho bol gól, lebo ja keď som pred bránou, tak prvé čo ma stále napadne len prihrávať, ale konečne som mal myšlienku vystrieliť, tak našťastie tam padlo. Dušan Bodnár a Branislav Lacko, Televízia Košice dnes.